4 mesiace koalícia hľadá meno nového komisára pre deti v úrade stále slúži Viera Tomanová napriek tomu, že jej v decembri skončilo funkčné obdobie. O tom, kto bude novým komisárom pre deti, sa bude rozhodovať v najbližších dňoch. Aktuálne poslanci vypočúvajú kandidátov. Sú to štyria kandidáti, tri ženy a jeden muž. Počúvate 24 podcast. Ja som Lucia Stráňová a dnes sa budem rozprávať s treťou z kandidátok, s pani Juliou Lindnerovou. Prajem vám príjemný deň. Vítam vás v štúdiu. Dobrý deň, ďakujem. Vy ste druhá z kandidátok, ktorá v podstate vzýšla z návrhov mimovládnych organizácií. Táto iniciatíva prišla od poslancov, keďže naozaj Dá sa povedať, že taký ten cirkus okolo voľby v parlamente trval už niekoľko mesiacov a nebola koalícia schopná zhodnúť sa na politickom nominantovi, ak to takto môžem povedať, tak oslovila mimovládky. Prekvapivo veľmi rýchlo zareagovali aj tie mimovládky, prišli dve mená, vy ste ďalšou dámou, ktorá prišla z ich mien. Ako sa to celé zbehlo? Povedzte, boli ste prekvapená, keď vás oslovili? Nebola som prekvapená, pretože už pri začiatku, pri prvej voľbe, keď totižto ja som predsednička Slovenskej rady rodičovských združení, najväčšieho, najmohutnejšieho občianského združenia na Slovensku, ktoré má viac ako 30-ročnú históriu. A členom Slovenskej rady rodičovských združení môže byť ako fyzická aj právnická osoba. To znamená, že našim členom je aj striedava osobná starostlivosť. A pán inžinier Sabol, vlastne on aktivoval aj prvú, aj druhú voľbu tým, že pýtal sa mimovládnych organizácií, kto poskytne predbežný súhlas e, kandidátovi na komisára pre uh -huh. deti, na ochranu práv pre deti z toho dôvodu, že toto je vlastne paragrafe 15 ako podmienka, aby mal minimálne 5 podporných stanových buď z občianských združení alebo neziskových organizácií. Čiže aj Slovenská rada rodičovských združení bola požiadaná, či podporíme kandidáta. Tak vtedy sa pýtal v rámci výkonného výboru, že koho by navrhli a kolegyne už tedy hovorili Júliu, Júliu. Ale ja som sa zasmiela, pretože minulý rok došlo k veľmi veľa uh, uh, noviel v rámci zákonných noriem pre občanské združenia. Takže som povedala, že nie, nereflektujem na to, pretože musím pripraviť metodické pokyny pre naše organizačné jednotky. No a prešla prvá voľba, prešla druhá voľba, no ale už teraz to, sa to schylovalo, pretože ako všetci vieme, bolo to náročné, nebolo to jednoduché. Neziskové organizácie mimo vládky vlastne urobili protest pred Národnou radou, pred druhou voľbou, že chcú apolitického kandidáta. No a vtedy výkonný výbor vlastne Slovenskej rady rodičovských družení sa rozhodol s môjim návrhom, či budem súhlasiť. Oni by ma podporili, aby som šla kandidovať na komisárku pre deti. Čiže vlastne dá sa to povedať, že je to, ako prežívala som to aj ja, od prvej voľby kandidáta pre deti až do doteraz. Nepoviem, že je to jednoduchá cesta, bola to pre mňa náročná, zložitá cesta, štúdium, príprava. A vlastne poznala som svojich protikandidátov, ktorí pracujú s deťmi, venujú sa im a aj po odbornej vzdelanosti sú na inej úrovni ako som ja. Čiže každý z nás mal niečo iné e, už vo svojom jadre vzdelania. Čiže nebola to pre mňa jednoduchá cesta. Ste teda rôznorodá skupina, áno, v podstate dá áno. sa naozaj povedať. Uh, už ak si odmyslíme minimálne jediným spoločným znakom je, že vy ste tri dámy, ktoré sa uchádzajú, máte tam jedného chlapa ako kandidáta. Uh, predsa len ten úrad, uh, keď vznikal, bol šitý v podstate politickou stranou Smer. Hovorilo sa vtedy o tom, že to je akási trafika vyslovne šita na mieru pani Tomanovej, kde sa aj kreoval ten štatút toho úradu. Uh, má to šest strán, som si to špeciálne pozrela, že aký obsiahli je. Určite ste si to aj pozerali. A určite sa vás to pýtali aj poslanci, predpokladám, v rámci vypočutia, ktoré už máte za sebou. Čo by ste vy tam zmenili, alebo čo v tom štatúte podľa vás chýba? Lebo ono je tak všeobecne dosť napísaný vágne, že v zásade dá sa to veľmi široko vysvetľovať. Na druhej strane necháva celkom veľký priestor tomu komisárovi. Čiže z vášho pohľadu treba to nejak extrémne meniť, alebo môže to ostať tak zhruba, ako to je. Ešte by som sa vyjadrila vlastne k tomu zákonu 176 roku 2015 mm. o komisárovi pre deti a pre komisára pre Zdravo, a so zdravotní postihnutých. postihnutých. A, tento zákon vznikol, pretože my sme ešte v roku 1992 podpísali dohovor o právach dieťaťa a neaplikoval sa do praxi do nášho systému zákonných noriem. Čiže už to bola nevyhnutnosť, aby sa vytvoril tento úrad komisára pre ochranu detí, pretože kým nebol zastupoval ho ochr verejný ochranca práv. Hej? A on mal vlastne iný status. Bola to taká sekcia pre deti, ale mal sa vytvoriť samostatný úrad. Preto pani Tomanová aj bola pri kreovaní toho zákona, čiže jej sa tá práca robila ináč, pretože... To by som mohla nazvať, že ten komisár pre deti pre ňu bol malým dieťačom, ktorého vyvíjala ďalej. Mm. To, že každý zákon môže prejsť novelou, môže sa upraviť, to je pravda. Čo sa týka štatútu, vychádza zo zákona, ktorý hovorí, že má si urobiť štatút. Sama komisárka alebo komisár pre deti aj sám si ho schváli. Mm. Viete, uvažovala som nad tým, či je to správne, pretože na jednej strane zákon hovorí, že komisár pre deti je nezávislý orgán, čiže nemá riadiaci orgán nad sebou. A štatút, no kto by mal ten štatút schváliť potom? Neviem sa dnes vyjadriť, pretože, viete, aby si to neodporovalo v zákonnej norme, ale môj názor je, že niekto iný, nie sám komisár, ktorý si ho napíše, aby si ho aj schvál, sám schválil. Čo sa týka štátu, do štátu môžete to rozviesť. Chýbajú mi tam napríklad všetky smernice, ktoré potrebujete ku činnosti a organizácii práce v, na úrade komisára pre deti a chýbajú mi tam aj archivačný poriadok, ako dlho sa budú archivovať tieto podnety, ako sa archivujú podnety, ktoré neboli vybavené z rôznych dôvodov, aj presne ako hovorí zákon alebo aj neschopnosti reagovať na danú situáciu. Aj to je môže byť dôvod. 6 rokov je funkčné obdobie. Pani Tomanová ho už teda svojím spôsobom dokončila, ale stále je vo funkciu. Ako vy vnímate za tých 6 rokov ten čas, alebo ako nakoľko ste vy vnímali jej aktivitu, tak intenzívnejšie asi aj v tom období, hlavne keď sa začalo hovoriť o tom, kto by ju mohol nahradiť. Ale sú ľudia, ktorí hovoria, že ten úrad jednoducho ani netušia mnohí pomaly, že existuje, ak by neboli niektoré problémové kauzy, ktoré sprevádzali prípadne jeho fungovanie, že je málo dostupný, že nemá ani riadnu v dnešnej dobe, teda aj virtuálnej, ako keby podobu. tú virtuálnu podobu a dostupnosť, keďže mnoho tých detí, ktoré by sa možno niekedy aj obrátili na ten úrad, vlastne ani nevie, že taký úrad existuje, prípadne na tom internete toho veľa o tom nenajdu, aj tá stránka alebo tá na sociálnej sieti stránka tiež nie je nejaká proaktívna. Áno, medializácia je slabá, čiže aj keby som sa ja stala komisárkou, musím v prvom rade podchytiť tú medializáciu a spoluprácu, okrúhle stoli, podcasty, aby sa robili, odborníci, aby sa vyjadrovali k činnosti vlastne v prospech dieťaťa v jeho, pre jeho najlepší záujem. A samozrejme, že, ako som aj hovorila medzi poslancami Národnej rady Slanskej republiky dnes, že vytvorila by som Skupinu, Memorandum alebo... nie memorandum spolupráce mhm. všetkých aktérov, ktorí vstupujú do činnosti pre ochranu práv dieťaťa. Mhm. Čiže to by bol komplex odborníkov ako vedcov, ako lekárov, ako psychiatrov, ako pedopsychiatrov, ako psychológov, pedagógov, lebo všetci majú činnosť v rámci ochrany práv dieťaťa a samozrejme aj samotný rodičia a tiež všetky mimovládky, ktoré sa zaoberajú ochranou práv dieťaťa. Viacerí, keď sme sa aj z terénu s ľuďmi rozprávali, čisto sociálni pracovníci hovoria o tom, že tu chyba presne, že komisár pre deti a pre ochranu detí by mal byť z ich pohľadu taký ten spojovací prvok, ako by ste to naznačili, áno, áno. pre rôzne tieto súbory, ktoré sa podelujú na ochrane práv dieťaťa, a že práve to im tak chýba, že všetko tu tak prebieha ako keby oddelenie, a že chýba nejaká taká tá spojitosť. Čiže to je z vášho pohľadu tiež taká tá možno vízia, čo by bolo treba urobiť, lebo mnohé tie spory sa riešia niekedy ako keby opakovanie, práva ruka často nevie, ako by čo robí ľava. A na druhej strane aj tie informácie k tým ľuďom, ktorí by pomoc potrebovali, sa vlastne nedostanú, lebo jedna časť prípadne nevie, že by sa to dalo ešte s týmto človekom. Áno, väzby, štruktúra, Uh, viete, keby sme urobili memorandum, urobíme tam diagram tých aktérov, uh -huh. ktorí vstupujú. Presne tak, ako vy hovoríte, aj sociálnoprávna agenda vstupuje vlastne do ochrany práv dieťaťa. Je veľmi dôležitá. Hej? Takže bolo by také názornejšie. Bolo by to aj na webovej stránke, čiže aj tí lajci, tí, tá verejnosť lajcka, by si vedela to pozrieť, aby to mala názorne napísané, nakreslenú tú štruktúru, postupnosť. Len viete... Nie každý si uvedomí, že komisár pre deti nemá rozhodnú funkciu právomocne. právomoc, čiže on nemôže autoritatívne rozhodnúť medi Slovenskej republiky. On je skôr, ako vypočuje ten hlas dieťaťa jeho názor jeho potrebu, potrebu na riešenie, áno, ale nemôže direktívne v mene Slovenskej republiky rozhodnúť. Jasne, nemôžeme si zamieňať, že aj rodič alebo ten človek v nejakom spore nemôže nadobudnúť pocit, že teraz sa obratím na komisára pre deti a ten to teraz celé vyrieši. Ale minimálne asi by tam mala byť nejaká taká tá naozaj jasná signálna odpoveď, že tu keď sa obratíte, minimálne vás vieme nasmerovať, vieme vás prepojiť s nejakými ľuďmi z ano. tohto alebo iného ano. odboru. Ano. Čiže ano. to by malo fungovať a to sa zdá, že dnes veľmi nefunguje, mám a ja pocit aj z tých praktických nejakých reakcií z terénu. Tak viete, pokiaľ ja viem, zúčastňovali sa právnici aj pani komisárka na súdnych pojednávaniach, čiže tá aktivita tam bola len, oni sa nezverejňujú. Je otázne, do akej hĺbky zverejňovať tieto prípady. Uh -huh. Ja som aj uvažovala nad tým, lebo som súdny znalec. Čiže ako keď si pozriete rozsudky na ministerstve spravodlivosti, mm -hmm. sú anonymizované. Viete si prečítať ten rozsudok. Aký bol, ako, čo bola príčina a ako na rozsudok, ako sa... Prečo sa k tomu došlo, k takému došlo k takémuto rozsudku. Čiže aj túto prácu komisárky pre deti by trebalo takto zverejniť, ale anonymizovať e, mena, miesta... Len dej, aby bol. Mm -hmm. Ale aby bolo aj zrejme, čo sa vlastne robí, v akých prípadoch ten úrad presne, pomohol. Presne, a pomohol. presne. Ale zároveň, pretože gestorom toho zákona je ministerstvo práce sociálnych vecí, čiže aj ten úrad komisára pre deti má byť súčinný aj s ministerstvom práce a sociálnych vecí a rodiny. A tiež tie anonymizované prípady, ktoré sa riešia, alebo vyriešili, malo by to byť tiež na tej webovej stránke Ministerstva práce, sociálnych vecí a rodiny. Čiže vrácame sa obukom v podstate ak akejsi komunikácii a smerom von ano, a smerom ano. z úradu, aby tí ľudia o tom úrade vedeli, vedeli, čo robí a vlastne aj na základe takýchto vecí sa dá nájsť niekedy priam aj inšpirácia, že aha, veď mám podobný problém, vidím, že niečo podobné sa riešilo, čiže asi možno aj takto sa dá postupovať. Áno, presne. Ako máte hovoríte. pocit, že tá personálna podpora, finančná podpora, vôbec ten záujem štátu mať takýto úrad, lebo do toho nás tlačilo tak troška aj OSN a vlastne z takých tých medzinárodných povinností sme museli zriadiť ten úrad, ale máte pocit, že je aj reálny záujem štátu aby ten úrad efektívne fungoval, aby prípadne bola podpora, keby ste povedali, že potrebujete personálne posilniť aj finančne, lebo samozrejme vždy je limitovaná práca úradu a jednotlivca aj tým, aké prostriedky má k dispozícii, že môžete byť seba lepší majster v tom, čo robíte, ale potrebujete tých ľudí a ľudí aj zaplatiť. Áno, presne ako hovoríte, je to tak, všetko sa točí okolo peniazy, okolo štátneho rozpočtu, okolo dotácií, okolo eurofondov. Neviem, či sa tam môže aj uvažovať o viacdrojovom financovaní tohto úradu. Zase bolo by potrebné s legislatívcami, pretože poviem vám napríklad percento zaplatenej dane. Ak môže sa podielať na ňom veda a výskum, byť príjimateľom. Mm -hmm. Je otázne, či by legislatívci povo povolili doplnenie zákona o dane a dali tam aj úrad komisára pre deti mm -hmm. alebo verejného ochrancu práv. Viete, uvažovala som nad tým, veda a výskum je, prečo by nemohol byť aj úrad. Ale na druhej strane, možno by legislatívci povedali, nebol by tam stred záujmov, ten, kto poskytne percento zaplatenej dane, bude chce mať väčšie Rozumiem. výhody. Mm -hmm. Čiže ako návrhy môžu ísť, ale zase musia sa zhodnoti, prehodnotiť, či je možné to, je to zapracovať aj do zákona. Vy máte pocit, že je teda ale záujem robiť viac v prospech ochrany práv detí, keď sme sledovali tú činnosť v podstate. Taká tá robota, ktorú robí napríklad pani Stavrovská ako komisárka pre ľudí so zdravotným znevýhodnením, uh, tak nebol nikdy tam nejaký taký priamy, že politický konflikt uh, v tejto oblasti, ale či to bola pani Patakjová, pri pani Tomanovej to asi pramenilo aj z toho, že bola nominantkou smeru a mala politickú minulosť aj vo funkcii ministerky, proste boli tam také tie tenzné trecie plochy aj s aktuálnou vládnou koalíciou, čiže z vášho pohľadu je záujem dávať podporu takým tým, že áno, robte, keď budete potrebovať, podržíme vás. Je tam takýto je pocit? To, je to potrebné, áno, pre činnosť, aj pre tú psychickú podporu, aj vlastne je to ocenenie tej práce tej komisárky pre deti, alebo komisára pre deti. A má väčšiu chuť, väčšiu ambíciu viac urobiť pre to dieťa, lebo to dieťa samo sa nevie ochrániť. Čiže on potrebuje aj poradiť, aj usmerniť, aj ukázať mu tú lásku a cit a to, že vlastne je dôležité pre toho človeka, to dieťa, lebo je ľudskou osobnosťou. Máme sa starať o jeho vývin, o jeho rozvoj, či už duševný, telesný, vzdelanostný. A napriek tomu stále ja poviem, možno mi poviete, že vidno, že som z toho prostredia. školského prostredia, vždy poviem spájať sociálnu inklúziu so, so vzdelanostnou inklúziou. Je to veľmi potrebné, pretože ja keď to dieťa budem vzdelávať a ja mu vysvetlím, ako vzdelávanie je potrebné, čo môže tým dosiahnuť, tak tá sociálna inklúzia mu zabezpečí dobré uplatnenie sa na trhu práce, znižíme sociálne defekty v oblasti chudoby, sociálneho vylúčenia. Čiže skutočne aj u mňa, čo pracovničky robili, všetky vám môžu povedať, dominantné pre mňa bolo, aby sa vzdelávali, umožnila som im to. Po každej stránke, aj pracovnej, dala som im voľno, nerobila som problémy, len aby sa vzdelávali. Je to dôležité práve o tom sme sa rozprávali aj s tými ostatnými kandidátkami zatiaľ a kandidátom sa budeme. Čo je taká tá vízia, kde vidíte možno presne ten priestor? Vy ste to teda naznačili, že aj v tej oblasti vzdelávania, lebo aj to patrí medzi práva detí, ktoré mnohé nemajú to právo. Práve či sa bavíme o tých znevýhodnených skupinách a rôznych iných deťoch, ktoré z rôznych dôvodov majú problém s dochádzaním do školy a je to komplikované, vyberajú si školy podľa toho, kde bývajú, či sa vedia dostať do školy. A čiže to je napríklad oblasť, kde by napríklad ste videli tiež priestor, že tam sa dá začať a viac robiť, lebo m, také najvypuklejšie veci, ktoré sa riešili a kde bol aj ten úrad komisára, ako keby v povedomí ľudí boli tie poručnícke, sporia poručnícká agenda. Ako keby. Ono to asi aj tým nápadom, že je tých vecí veľa, ale nie je to jediná oblasť, kde ten komisár môže pomáhať vlastne. Tak viete, je to širokospektrálna činnosť. Nemôžeme vytrhnúť v jednej, budeme pomáhať druhej, nie. Aj dohovor o právach dieťaťa hovorí vlastne, že máme 41 článkov a vykonávacie ešte také, ako by som povedala, vyhlášky sú tie občné protokoly, mm -hmm. ako máme postupovať, aké kroky robiť. Čiže a nemôžeme vytrhnúť, že jeden článok dohovoru o právach dieťaťa pre dodržanie záujmu dieťaťa je dôležitejší ako druhý. Všetky sú rovnako dôležité. Dá sa to teda, ale máte pocit, že tých 6 rokov bude aj dosť dlhá doba, ak by sa to podarilo, aby sa vám podarilo vlastne aj tak tu poviem ľudovejšie, že refreshnúť ten úrad na domodernej no. pozície, aj ten rozsah rozšíriť. Akoby ale vrátim sa znova k tým financiám, mm -hmm. čiže aj budeme potrebovať posilniť dotáciu finančnú, lebo ak by sme chceli rozšíriť tú digitalizáciu, tá digitalizácia môže byť ako kapitálový výdavok, a ako som pozerala do rozpočtu, tak pani Tomanová už tri roky nemala kapitálové výdavky teda mm -hmm. schválené v rámci rozpo štátneho rozpočtu Slovenskej republiky, ale je otázne, ako by sa to riešilo cez plán obnovy a udržateľnosti Slovenska, prečo tam máme jednu samostatnú kapitolu Digitalizácia na Slovensku verejnej a štátnej správy. Čiže to bude otázka asi takých tých rozhovorov a áno, rokovaní po tomu, že čo sa podali, viedná, Áno, takže tu budete musieť byť takým šikovným. Tlaku verejnosti. <laughs> aby, aby sa robilo viac. A v každom prípade máte pocit teda naozaj, že nie len tie poručnícke spory a agenda sa dostanú viac do popredia, ak by sa podarilo aj vám teda byť nástupničkou Viery Tomanovej? Um, Viete... Um... Záleží od podnetu. Ja neviem usmerniť, či, uh -huh. či príde podnet z tej poručníckej agendy alebo kriminalizácia mládeže, teda mladistvých alebo maloletých. Hej. To je tiež vážna situácia, kriminalizá uh -huh. kriminalizácia. Vzdelanie, diskriminácia, kyberšinkaná, sexuálne zneužívanie, znásilňovanie, predaj do cudziny, únos detí, to sú veľmi vážne témy, ktoré je potrebné, aby komisár pre deti riešil. Čiže je to naozaj, áno, to neovplyvňuje človek, aký podnet To je človek, príde. činnosť. A z toho, čo tak sa uh, ozývalo vo verejnosti, aj keď sa predkladali tie výročné správy, kde sa vlastne informovalo o činnosti, uh, tie podnety, ak ste si to stihli vypozrieť, máte pocit teda, že je to aj o tom, čo si potom vybere z toho, alebo čomu sa venuje priorita v rámci toho, alebo je to naozaj len o tom, čo príde a koľko stihnete aj v rámci tých personálnych možností. Dnes, pretože nevidím priamo do jadra činnosti, poviem, že podľa toho, ako príde nápad, ako mm -hmm. podnet príde, ale komisár môže aj sám riešiť ten problém, ak vidí, že je nejaká udalosť na území Slovenskej republiky. Čiže byť nemusí proaktívny. čakať na, áno, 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 presne. Nemusí čakať na podnec zvonku sám. Čiže ak by Môže ste boli vy komisárkov a udiali sa napríklad veci, mali sme tu taký vypukli problém v tom Malinove, tuto na západnom Slovensku, ale boli aj ďalšie udalosti medializované v, v rôznych regiónoch. Čiže z vášho poriadu vám ako človeku v teré, človekovi v teréne a Človeku, ktorý pracuje s deťmi, možno chýbalo toto, že ten úrad nebolo v niektorých momentoch viac počuť, alebo máte pocit, že sa robilo dosť, alebo toto je vec naozaj, kde by mal byť tento úrad viac viditeľný, ak zmením šéfa. Je otázna ešte, že komisár pre deti vlastne by mal spolupracovať aj s Národným centrom prevencie pre deti. Čiže ja by som povedala, že tam by mala byť veľmi úzka spolupráca, lebo e, tieto udalosti, ktoré sa stanú, ja hovorím jedno, že je slabá prevencia voči mládeži, voči maloletým a, a mladistvým. Mm -hmm. Ale má, máte ambíciu, alebo teda ak by sa to stalo a vy ste šéfkou, už teda komisárkou, tak uh, asi by bolo dobré, aby zaznel ten hlas človeka v tejto pozícii, v ano, takýchto prípadoch. Anó, pravda, že. Ano. Čiže je to možno škoda, že ten úrad mlčal napríklad pri viacerých týchto momentoch z vášho po pohľadu teraz. Aktuálne. Tak neviem, ako postupovala vlastne pani komisárka, čo sa týka Miloslavova, ale... Milošlava, no. <laughs> viem, ne, že... nebolo tam zásadné žiadne stanovisko. Čiže preto ma zaujíma postoj ľudí, ako by reagovali v takýchto situáciách, že ten komisár pre deti ide tam o deti a mladistve. Čiže vy osobne, ak by ste sa mali rozhodnúť, či v tejto pozícii zaujmete nejaké zásadné ano, Samozrejme. Je to vážne, pretože viete, nebola som v dejisku v Jadre, ale media, ako to prezentovali noviny a dočítala som sa teda, že 11-ročné dieťa si kúpilo alkohol v obchode a sa opilo. No, Nechápem, ako jej mohli 11-ročnému dieťaťu predať alkohol a ako vie, že, teda, že chutí vôbec tomu dieťaťu ten alkohol. Že prečo ho pije? Či to videlo v domácnosti alebo má takú skupinu kamarátov, starších? Čiže trebalo by to vyriešiť, vysledovať, aby sa tomu dalo do budúcna zabrániť, aby sa robila osveta aj pri maloletých, mladistvých lebo ten alkohol na jednej strane ich doniesie do eufórie, na druhej strane mozgové bunky im zabíja, čiže nebudú vedieť sa lepšie a kvalitnejšie orientovať vo svojom budúcom živote. Čiže v zásade aj taká tá osvetová činnosť, do aj osvetová je podľa vás činnosť a hlavne, aby k tomu sa vyjadrili aj odborníci z odborných profesí, lekári, pediatri, psychiatri, psychológovia. Čiže viete si predsa napríklad aj rôzne aktivity v rámci komisariátu, alebo ako to tak zjednodušene poviem, že napríklad na školách robiť rôzne áno, projekty áno, a podobné Presne, záležitosti, presne ako áno, kedy si. Áno, tak presne ako robí Európska asociácia európskych ombudsmanov. Oni mm -hmm. takisto vyhlasia projekty a konkrétne žiaci ich riešia. Mm -hmm. Čiže e, možno prepojenie aj na jednotlivé školy, ale predpokladám, že v správe, ako ste vyhovorili vo výročnej správe pani ombudsman, e, pani komisárka pre deti, pani Tomanova, ona sa tam aj vyjadrila, že spolupracuje s nejakou, s gymnázium svetého Andreja z Ružomberka. Uh -huh. To znamená, že zrejme rokovala aj on ona pri okolo stole so, so žiakmi, so študentmi, ale nevyšlo to teda na verejnosť, nehovorí hovorí o tom na svojej stránke, čiže my sme to mohli si prečítať len v tej výročnej správe. Ešte ma napadlo také, že skôr urobiť nie len ročnú výročnú správu. Trebalo by robiť štatistiky. Hej. Mm -hmm. priebežne, mesačne, aby alebo aspoň alebo má... štvr, na minimálne za štvrť roka, mm -hmm. že tá ročná lehota asi je veľmi dlhá na to, aby tá verejnosť sa oboznámila s činnosťou úradu komisára pre deti. Čiže tá aktivita naozaj z vášho pohľadu sa dá oveľa viac zintenzívniť. Sprúžniť, áno. <laughs> áno ale tiež potrebujeme k tomu ľudský zdroj. Hej. Aj digitalizáciu, ale aj ľudský zdroj. Uvidíme, že nakoľko tá podpora teda bude reálna, teda keď sa koalícia rozhodla, že ide do tej formy, aby mimo vládky navrhli. A teda na druhej strane, ako to vnímate, že ak je tu taká silnejšia podpora z tých strany mimo vládiek, že to bude vlastne tá jedna zo strany politických stran, aká forma kontroly a teda dotazovania sa. Na druhej strane aj tá zodpovednosť voči tým ľuďom, ktorí vás navrhli. Je to veľký taký pocit tlaku, alebo je to v podstate... Je to veľká zodpovednosť. Je, je. A... Práve keď som mešli tu k vám, hovorím šoferovi, hovorím, tak by som najradšej sa vyplakala a ani tá mi nedokáže ísť von z oka, aby som sa uvolnila. Mm -hmm. Proste, viete, dieťa, pre mňa dieťa je drahokam, ktorý, ktorý treba e, tiež formovať, aj hľadiť, aj objať, nielen direktívne pristúpiť k jeho výchové a vzdelávaniu. Že je to náročná práca naozaj s takými veľmi niekedy jemnými nástrojmi to treba robiť a zvoliť. Šmírklovať jemne. Presne. Kreovať veľkých Tak slušne povedal, ne, kre, kreovať veľmi jemne, áno. Čo najviac vám ale chyba v celom tom procese? Okrem toho modernejšieho, pružnejšieho prístupu, prepojenia nejakej si štruktúry, ktorá tu dlhodobo mám pocit, že nefunguje úplne. Čo ešte také vnímate, že naozaj, aby tie práva deti boli chránené na Slovensku viac a aj reálne potom nejak naprávané tie škody a krivdy, ktoré sa niektorým deťom dejú. Čo, čo je to najdôležitejšie podľa vás, čo bude treba možno ešte nejak tak doťuknúť? Neustále musíme sledovať záujem toho dieťaťa, čiže hovor, počúvať jeho názor. Ja by som povedala do popredia dať hlas toho dieťaťa, aby to dieťa kričalo, čo potrebuje, prosilo, čo potrebuje, aby aj my sme sa vedeli prispôsobiť tomu jeho najlepšiemu záujmu či už vo vývoji, v živote v práci lebo vieme že aj mal, aj máme 10 ročnú povinnú školskú dochádzku s ktorou ja my nesúhlasíme mm -hmm. ako slovenská rady výkonný výbor slovenskej rady rodnocký družení my sme už pred 4 6 rokmi požadovali aby sa zaviedla uh, povinná školská dochádzka do 18. roku veku dieťaťa kedy sa stáva v zmysle ústavy Dostali. dospelým hej mm -hmm. a všetky práva berie na seba lebo čo robia rodičia z marginalizovaných skupín. 10-ročná povinná dochádzka, vyberiem dieťa zo školy Aha, a ideš pracovať, pretože viem, že pracovnú zmluvu ti musím podpísať, viem, že nebudeš robiť e, naplný e, fond, vôbecne. áno, pracovnej doby a nebudeš robiť ťažkú prácu, lebo ešte nemáš 18 rokov. Čiže oni to veľmi dobre majú naštudované, napriek tomu, aby išli sa oni zamestnať a to dieťa študovali, lebo... E, Zase hovorím, nepozerajú na to, že teraz robí podradné práce. Každú prácu potrebujeme, hej? Ale keby mal vyššie vzdelanie, tak sa lepšie vie uplatniť že na toho práce. Že tá budúcnosť vie byť aj iná. Možno, áno, áno, je lepší protoka, že sa, áno, tak Áno, že bude lepšie žiť ako oni možno. A tam vidíte vy priestor, že toto sa dá zmeniť, lebo sme sa rozprávali aj predtým, že naozaj toto je taká téma, vždy, keď sa k tomu dostaneme, že je to tak náročne nejakým spôsobom prenastaviť už aj v spoločnosti, aj v tom, akým spôsobom vôbec chceme toto riešiť. Lebo už bolo rôzno rodých takých štúdí, plánov akčných, ako vyriešime aj tento problém, ako dať tým deťom šancu napríklad, aby mali iný a lepší život. Dá sa to naozaj? Vzdelávanie a vzdelanie a školstvo vlastne je nezisková sféra všetci musíme si uvedomiť všetci do každý č, jeden človek, či je to široká verejnosť alebo politická verejnosť, alebo rodičia, že nevie vytvoriť pre seba zisk, aby z toho mohol financovať rozvoj. Čiže v prvom rade musíme dotovať kapitolu školstva v rozpočte a čím viac sme schopní dať peniazy, tým väčšie možnosti vieme vytvoriť pre naše deti našu prítomnosť a budúcnosť. Čo sa týka toho úradu... Uh vypočutie máte za sebou. V podstate na budúci týždeň sa začne parlamentná schôdza. Nie je ešte úplne zrejme, kedy bude zaradený bod voľby. Ano. To ešte nikto nevieme, všetci tak s napätím čakáme, že kedy sa dohodnú a či sa podarí dohodnúť. Aké ste mali pocity aj z tých poslancov po tom vypočutí, že máte šancu mať pocit, že naozaj reálne je záujem v tomto kole tuto, toto trápenie, dá sa povedať, ukončiť a dať tomu úradu už nové vedenie? No priamo sa neviem vyjadriť, ale pocit som mala taký, že áno, že už chcú, aby to bolo ukončené, aby už to bolo stabilné, aby sa nemuselo riešiť, prečo ešte tá pani Tomanova tam je, z akého dôvodu. No z dôvodu toho, že legislatíva nehovorí v tomto zákone, že končí jej volebné obdobie dňom, kedy nastúpila poľadíme. 6 rokov, kedy dostala menovací dekret a musí odísť tak, ako ochranci, verejný ochranca, práv. Právu, hej. To znamená, je chyba diera v legislatíve, čiže pani Tomanova tam môže stále pracovať a riadiť a viesť tento úrad. Je toto vec, ktorú by bolo dobre zmeniť, lebo o tom sa napríklad s pani Patekyho, keď odchádzala, presne rozprávali že na jednej strane vlastne čo je lepšie, že keď je to takto stanovené v zákone, že dňom vymenovania po uplynutí lehoty jednoducho končí, ale ako sa stalo napríklad v jej prípade, úrad nemá v podstate takmer vedenie, že príjmajú sa prípady, ale v zásade ľudia to môžu riešiť, ale chyba človek, ktorý by vedel prosto to ukončiť nejakým spôsobom. Alebo je lepšie, ak ten zákon umožní, že tam je človek, ktorý v podstate dosluhuje, už tak sa hovorí ako o v politike, že kuria svieti, kým sa koalícia na niekom nedohodne, alebo teda kým nie je niekto zvolený. Viete, ak by som chcela byť direktívna, tak poviem tak, ako je to u verejného ochrancu práv končiť dňom lehoty uplednutia od vymenovania. Ak chcem byť mierna, tak poviem, je to lepšie, keď je tak, ako pani Tomanová, aby dotiahla ten úrad a odovzdala protokolárne novému nástupcovi komisára pre deti. Ale pokiaľ si pozrieme zákon aj 176 z roku 2015 o komisárovi pre deti, ten hovorí, že riadenie môže vlastne odovzdať pani komisárka aj riaditeľovi úradu komisára pre deti. To znamená, zase by som povedala, že je to na legislatívcoch, ako to zvážia a ako dajú, môžu dať novelu daného zákona. A vy by ste boli tak, čo by bola taká dobrá cesta? Naozaj, lebo je to také nepríjemné, aj keď ten úrad zrazu nemá tú hlavu, Akokoľvek jasné, že vždy sú tí ľudia, ktorí pomáhajú tomu šéfovi a vedia niektoré veci robiť, že to nie je všetko na tom jednom človeku. Ale keď ten šéf chýba, tak ten úrad je taký nejaký že ochromený. Je, ale pokiaľ viem, verejný ochranca práv aj na tomto úrade je predsa zástupca verejnej ochranky práv a tá, ten zástupca vlastne má kompetencie, aby viedol tento úrad. Čiže je možno lepšie, keď nech sa vyberie kvalitný človek, aby naozaj ten, kto tam príde, to teda prevzal už v plnej zbroji a vedel sa pustiť do práce, ako keď narýchlo teda, dobre, lebo musíme do toho termínu niekoho zvoliť, nájsť, vymenovať tak tam v podstate teda koho sa podarí tak Viete, zase poviem, keď mám odovzdať funkciu, som komisár, odovzdám to novému komisárovi a ideme s čistým štítom, mm -hmm. protokolárne odovzdám veci, všetko. Kdežto, keď je ako u verejnej ochranky pani doktorky Patakijovej, musela odísť dňom uh, ukončenia. ukončenia, čiže ona odovzdala tieto veci svojej zástupkyni a tá má zhoršenú pozíciu odozdať tie veci zase protokolárne novému verejnému ochrancovi práv. Ono je to na diskusiu. Neviem to jednoznačne zhodnotiť. Uvidíme, ako sa tá diskusia vyvinie. Naozaj je podľa toho, že komu sa podarí presvedčiť poslancov, aby mu dali svoje hlasy. Dúfame, že sa to podarí už v tomto kole, lebo naozaj už to trvá dosť dlho. Čo sa týka... Takých tých plánov, úplne prvé, čo by ste chceli, budete sa musieť oboznámiť, keby ste tam prišli s tými nápadmi, ktoré tam sú, s tými prípadmi. Uh, viete si predstaviť... Uh že budete potrebovať veľmi rýchlo aj nových ľudí, alebo v podstate nemáte ambíciu, ako sa hovorí, že nová metla do Dobre no, metie, no, keď no, príde no, na júna. Že, že, že nie je to také, že vymeniť všetko, lebo bola tam pani Tomanova, mala tam svojich ľudí, alebo naozaj prosto, že nechá to všetko sadnúť troška, aby sme videli, čo funguje, čo nefunguje a potom môžeme meniť. Tak viete, pozrela by som si pracovný poriadok, mzdový poriadok, pozrela by som si pracovné náplne, pracovné zmluvy či sú na dobu určitú uzavreté alebo sú na dobu neurčito. Pozrela by som si vlastne ich výsledky práce. Bola by to záležitosť štvormesačná minimálne. Nemohlo by to byť zo dňa na deň, lebo úrad nemôže ostať bez odborníkov. A títo ľudia, čo sú tam, majú svoju prax a vidia do veci, viete. Čiže tie a noví ľudia musia byť zaučení, keď prídu tam aj noví ľudia. Môže sa stať, že stane sa niekto komisárom pre deti z tých nás štyroch a e, právnici povedia, že s týmto človekom nebudú pracovať. Že oni, duolne, mm -hmm. Áno, idú do advokácie, dajú výpoveď. Oni aj s tým treba počítať. Nie len zo strany dobrej metly, <laughs> ale aj s tým, že tí ľudia, ale aj aj tí tí ľudia sami povedia, nie, ja s tým človekom ne, nedokážem spolupracovať. Hej? Lebo prečo možno ja nie som tak mediálne známa ako tí ostatní kandidáti, uh -huh. že povedia, nie, neprichádza do úvahy. Vnímate to možno ako nejaký svoj handicap alebo práve výhodu, že nemáte politickú minulosť. Napríklad pani Blahová bola kedysi poslankyňou, bola, poslankyňom bola vo viacerých medializovaných kauzách, kde sa aktívne objavovala. Pani Motlova tiež nie je úplným nováčikom a pán Mikloško takto samozrejme v rámci jeho organizácie. Čiže je to výhoda alebo nevýhoda z vášho pohľadu pre vás? Tak, možno, že je to aj trošku nevýhoda. Teda, že som bola málo v médiách, že som neprezentovala mm -hmm. našu prácu že sme nehovorili o činnosti, o projektoch Slovenskej rady rodičovských združení, o tom, ako robíme prednášky, ako metodicky riadime rodičovské združenia, aký to má prínos, môžu sa o nás oprieť. Mm -hmm. Takže možno je to chybou. Uvidíme, čo to urobí, lebo naozaj nedá sa to jednoznačne povedať. Niekedy, čo je lepšie, čo nie. Ako si to vy viete predstaviť? Vy ste z popradu. Ano. Ak to môžem prezadiť, veď to nie je tajomstvo. Ano. Čiže pre vás by to bol veľký krok a veľká zmena odísť z popradu to zázemie, kde máte a prípadne by to, alebo ako si to viete predstaviť, Možno tak ľudský úplne prakticky? Nie, vôbec pre mňa to nie je veľká zmena. Študovala som v Bratislave, študovala som tu vysokú školu uh -huh. ekonomickú a potom som tu študovala aj teologickú fakultu na o rodine. Čiže Bratislavu mám rada. Poznám tu rôzne zákutia a vedela by som si predstaviť tu žiť. Čiže nie je to žiadna nie, zmena, ktorá nie, by zrazu nie. zatriasla vašim svetom. Nie, a... nie, nie, akurát, že by mi chýbali štity vysokých tatier. Ach, áno, tak človek, keď žije v tom prostredí, to je asi áno, taká srdcovka. Ale tu si vyzývate pleššie. <laughs> tak by ste to mali na striedačku. Ako... Presne. Na, na týž, no na týžňovky asi nie, to by bolo. Nie, na dvoj týžňovky by som to riešila, lebo mám aj vnúčata v poprade. A nevedela by som bez nich byť. Hoci by sme sa aj videli cez... A tak dneska tá virtuálna doba asi áno, to povára, Áno, čo? videli by sme sa aj. Ale predsa to objate chýba, to teplo. A moje tak vnúčata barka barka sa barka veľmi stala. radi so mnou objímajú. <laughs> tak to je dobré znamenie. A tá diálka nie je nikdy až taký veľký problém. Neodhovárali vás doma, že nechali do Nie, práve že mi fandili. Mami, veď ty to dáš. Ja, viete, nebolo to jednoduché, lebo niekto možno, možno mal celý organizačný tým okolo seba. Ja som mm -hmm. mala troch ľudí. Troch. A ja som bola štvrtá. Bolo to náročné. Časovo náročné. Viete, aj na psychiku náročné. Nemôžem povedať, že... Jej, išla som ako... Prechádzala som sa po rúžovej záhrade. Nie, nebolo to... Bolo to náročné. A tak už teraz prišiel asi taký, taký jemný... Útlm, že dobre, už no, najhoršie asi bolo to vypočutie, že ísť do parlamentu pre tých poslancov, človek ich tak pozná väčšinu len z televízie alebo tak, že si to pozera, že pože, čo sa to tam deje a tak. Čiže to bol asi najväčší stres, či aj tá príprava, podklady a vlastne... E, Viete, skôr ešte tá príprava a to, že ten termín nebol veľmi teda, vhodný pre ženu, mm -hmm. lebo boli sviatky. Áno, po poviem vám, vám že tisný. tieto sviatky som nepiekla vôbec. <laughs> takže mali sme lenivú gazdinku zakusky tak aj to LG. niekedy treba a podporovali ma deti nemôžem povedať že by povedali mami nechoď a moja dcera mi hovorí mami veď deti sú tvojou doménou koľko rokov sa už o nich staráš choď do toho a boli chvíle keď som mojej riaditeľke úradu pani Slavkovskej povedala Gabika ja už padám z noh, už to necháme, už to nemá zmysel, ja už to nejdem ťahať. A ona nie, už keď sme začali, musíme dokončiť. Tak ono, asi to je to najťažšie potom, že nevzdať sa alebo nezutekať z toho boja. Hej, presne, veľmi sa. psychickú podporu som mala od všetkých členov výkonného výboru. Trúfnete si odhadnúť, Ja viem, že to je taká otázka, že sa na to odpoveda, že keby som mala vešteckú guľu, tak vám odpoviem. <laughs> <laughs> Ale že trúfate si odhadnúť, že ak, aká bola taká tá atmosféra medzi tými poslancami, že Ako ak by sa tam mali veľmi nezpovedať... príjemná Atmosféra, myslím, že boli ľudskí, boli prístupní. Otázok bolo dosť. A tým, že ja som z tej chladnejšej časti Slovenska, <laughs> mne tam bolo veľmi horúco v tej miestnosti, <laughs> ešte som mala aj Sako. Takže potila som sa, potila. No, bolo mi teplo proste, ale boli veľmi príjemní, nemôžem povedať, že by vyrývali alebo boli... Nepríjemný povýšenecky uh -huh. v žiadnom prípade. Boli ľudskí, príjemní, otvorení. A viete, keď prišiel pán podpredseda ľudskoprávneho výboru von na chodbu, kde sme sedeli a hovorí, no môžete ísť všetci dnu. A hovorí, pani Lindnerová, nechcete ísť prvá? lebo ste zďaleka. Ja aj nie, ja už som sa psychicky pripravila, že som druhá, nie, ďakujem. <laughs> Čiže bol ešte aj taký úslužný, mm -hmm. že kvôli vzdialenosti, aby som rýchlejšie mohla sa dostať domov, tak mi ponúkol prvé miesto, ale som bola chcem že ich chcem druhé. A, um, um, akože neboli výrivační, vôbec neboli výrivační, boli veľmi príjemní a som veľmi rada, že som ich aj osobne spoznala. A viem, že je teraz aj cesta Slovenskej rady rodičovských družení k poslancom bližšia, ako bola doteraz. Čiže ak by to aj náhodou neskončilo, že výhrou pre vás, tak minimálne to stalo za to aj práve preto, že budete aj mať kontakty. aj vy viac kontaktov a budete vedieť svoju a agendu keď budeme ďalej. riešiť nejaký problém a obratím sa na nich, že mi vedia takisto urobiť kroky, aby sa to vyriešilo, že budú súčiny. Tak ja verím, že dobre vyberú tí poslanci naši, lebo naozaj... Tý rozhovor, ktoré máme ja za sebou s vami aj s tými ostatnými kandidátmi, to vyzerá, že aj neziskovky aj tí poslanci celkom dobre vybrali na túto ďakujem. štvrtú voľbu. že by to mohlo byť aj pre deti na Slovensku fajn, aby tie práva naozaj boli chránené. Ja vám veľmi pekne ďakujem, že ste sa napriek náročnému obdobiu našli čas prísť k nám do podcastového štúdia. Držím palce. Necháme ďakujem sa prekvapiť, ako dopadne áno. táto voľba. či už to bude posledná, alebo sa tu stretneme prípadne opäť. A... Išli by ste do toho keby to Išla už teraz, áno, lebo už viem, ako to prv viem, akí sú súčiny tí poslanci, sú milí, ústretoví, že nie je to nejaké, že ja som nadriadený, ty si podriadený a teraz musíš takto konať. Nie, boli veľmi príjemní a veľmi si ich vážim a ďakujem, ich, ďakujem im touto cestou za ich prístup. Tak uvidíme. Ja sa nechám prekvapiť, či sa tu stretneme, prípadne možno už ak by ste boli tou komisárkou, tak hádam znova prídete. Ja veľmi radošťou. pekne ďakujem. Ďakujem vám, že ste počúvali 24 podcast, alebo ste ho teda aj pozerali. Prajem vám príjemný deň. No a my uvidíme, kto nahradí vieru Tomanovú vo funkcii už koncom apríla. Všetko dobré, pekný deň. Ďakujem aj vám, pani Lintnerová. Dovidenia. Do